Si blázon, to GTR-ko je že strašná beštia. No a toto GTR, že je urobené na nejakých 759 koní cca, alebo tak nejako. Bože, krásne je to GTR-ko. Zachráňme spaľovacie motory, prosím. Nežeňme ich do záhuby. Čo autičkári si počneme bez tých motorov? Zachráňme tie spaľovacie motory, prosím. Nech sa neženú do záhuby. Eko šialenci proste nemôžu vyhrať nad zdravým autičkárským rozumom. No a teraz to poďme pekne oddrbme. Som šťastný, úplne som šťastný. Ďakujem. A podporte Rally radosti, vážni priatelia. Moje meno je Matúš Rejta. Ďakujem, že sa pozeráte. Vážim si to veľmi. Všetko dobré ešte raz.